Priatelia, srdečne vás pozdravujem z Campfestu a chcel by som vás pozvať na jednu skvelú vec. www.kresťanskymentoring.sk. Ak si človek, ktorý sa chce venovať ľuďom a nebereš to len tak, že bodaj bolo, chcem ťa pozvať, aby si prišiel do tohto programu Kompas, kde sa bude sa jednať o to, že by si mal byť mentorom. A ti Boh toto dáva na srdce a chcel by si viesť, myslím, že prioritne deti, tak ťa veľmi srdečne chcem pozvať do toho a neváhaj, www.kresťanskymentoring.sk, program Kompas, si srdečne pozvaný a vítaný.